poprosím všetkých účinkujúcich, ešte raz niektorí sa možno rozišli, aby sme ešte dali nielen s nimi, ale ja si myslím, že aj s vami nejaké spoločné dve piesne, aby sme sa rozlúčili a ľudia potom išli spať. Takže keď by som si mohol dovoliť naozaj pre takýmto muzikantami, ktorí hodnú dolu a veľká vďaka, že sme dneska prišli, tak by som si rozkázal takú pieseň. Viem, čo myslíte, tá bude druhá, ale dáme prvú a rozstredáme Niky. Krčmáru, hlána, to je zás.
susedná.